Martine, máme za sebou pohárové utkání ve Velké Bíteši. Asi jsme si představovali klidnější průběh. Čím jsou za tebe tyto zápasy s týmy z nižších soutěží specifické? Áno, tak pohorové zápasy sú stále špecifické tým, že každý môže poraziť každého. Nevidíme to len v tejto krajine, ale myslím, že vo všetkých krajinách, kde sa hrá pohár, kde aj veľké mužstvá nedokážu poraziť tie menšie a myslím, že je to takéto čaro pohára, kde aj malé mužstva so svojimi fanúšikmi na ich štadióne dokážu niekoho poraziť. Našťastie sa nám porazilo zdolať mužstvo, aj keď nie je možno, že takým výsledkom alebo takou hrou, ako sme si predstavovali. Ale najdôležitejšie je, že sme v ďalšom kole pohára a to je možno, že jediné pozitívum, ktoré si berieme ako tým. Zápas máme za sebou a sme v ďalšom kole. Během 8 dnů absolvujeme 3 soutěžní zápasy. Jak takový program vnímá hráč a jak důležitá je teď regenerace mezi jednotlivými utkáními? Tak ako futbalisti sme profesionáli, takže musíme tieto zápasy a tento náročný program zvládať spoločne s trénermi, ktorí nám pripravia určite špecifický tréningový plán na to, aby sme boli maximálne pripravení na každý jeden zápas. Ako sme videli aj v pohári, možno aj v zápasoch, tak určite nastane nejaká rotácia hráčov, ale myslím si, že všetko je to o nastavení hráča v hlave a určite ten tréningový proces máme takto nastavený, aby sme boli maximálne pripravení na každý zápas aj fyzicky. Když se ještě vrátíme k zápasu v Mladé Boleslavi, tak výsledek sice nevyšel, ale herně jsme měli velmi dobré pasáže. Cítíš přímo na hřišti, že si mužstvo postupně sedá a začíná fungovat stále lépe? Cítime to všetci takto v kabíne, aj keď sa bavíme s hráčmi, s trénermi, že každým zápasom sa zlepšujeme a už len to dotiahnuť do toho finálneho konca, kde môžeme bodovať a zvládnuť ten zápas. Myslím si, že sme jedno z mála mužstiev, ktoré vonku Boleslavy dokázalo prehrať supera. Myslím si, že štatisticky sme boli lepší, ale ako hovorím, futbal sa hraje o body, o výsledky a nejaké to ešte malé percento nám stále k tomu chýba. Pracujeme na tom a verím, že to príde. Je před námi Plzeň, která má obrovskou individuální kvalitu, ale ani oni nezačali úplně ideálně. Jakého soupeře v neděli očekáváš? Tak Viktoria Plzeň je stále Viktoria Plzeň, veľký klub s obrovskou individuálnou kvalitou. Taktiež hrajú Európu, takže na ich stadiónu bude to veľmi, veľmi ťažký zápas, ale ako spomínam, musíme sa pripraviť. Možno, že máme tú výhodu jedného dňa naviac regenerácie, keďže oni hrajú ten európsky pohárový zápas tiež, takže my spravíme všetko preto, aby sme sa čo najlepšie pripravili a potom na ihrisku ukázali, na čom pracujeme. V Plzni došlo ke změně trenéra. Vnímá hráč takové věci při přípravě na zápas? Nebo je pro vás podstatnější soustředit se na vlastní výkon? Určite podstatnejšie sústrediť sa na vlastný výkon. Samozrejme, že nejaké tie aspekty tam môžu hrať rolu, ale my sa v tejto situácii musíme sústrediť na seba, na to, ako progresujeme, ako pokračujeme, ako sa zlepšujeme každým zápasom a ako som spomínal, to už to treba len doladiť na to, aby sme to dotiahli do toho bodového konca. Už jsme to vlastně nakousli, že oba týmy mají náročný program a Plzeň bude mít v nohách čtvrteční evropský zápas a my zase pohár, cestování. Myslíš, že může fyzická stránka v neděli sehrát nějakou významnější roli? Ako som spomínal, myslím si, že sme profesionáli a tak ako my, rovnako aj Plzeň sa fyzicky a mentálne pripraví na tento zápas. Takže nemyslím si, že to bude nejaký veľký faktor. Sme profesionáli, tréningový plán máme nastavený tak, aby sme to fyzicky zvládli, ale myslím si, že to bude viac aj o hlave. Hlavne v situácii, kde sa nachádzajú obidva mužstva, možno, že nie je najlepšej, ale som si istý tomu, že budeme maximálne pripravení na zápas, podať čo najlepší výkon a verím, že ho zvládneme. Když pominu to pohárové utkání, tak herní výkony podle mě mají v lize vzestupnou tendenci. S jakým nastavením pojedeme do Plzně a co musí Slovácko předvést, aby si něco z Plzně odvezlo? Tak proti týmto veľkým mužstvám musíme podať na štandardný výkon, na to, aby sme ich dokázali zvládnuť. Samozrejme, pracujeme na našich veciach, pracujeme na tom, ako sa chceme prezentovať, ako chceme zvládnuť tento zápas. Určite musíme podať na štandardný fyzický výkon, taktiež, aby sme bodovo zvládli tento zápas, takže bude to náročný zápas, aj napriek tomu, že možno, že tam hrajú nejakí lepší hráči,
majú o jeden deň voľna menej, zmena trénera a tak ďalej. Si myslím, že tieto faktory nebudú hrať až takú veľkú rolu. Bude to o nás a o tom, ako sa o to pobijeme na ihrisku.